Z nového videa. Ideme skladať pucle, ako už vidíte, takéto pucle tisícovky, ktorý neviete, už sme skladali jeden diel a mám tu aj pomocníčku. Čaute všetci, Tomášková sestra sa hlasí. No. Tak držte nám palce, aby sme aspoň kúsok poskladali. No tebe sa darí, Renata? Áno. A veľmi? Veľmi nie, ale tak normálne. Pol na pol? Niekedy niečo nájdem, niekedy nie. Pozri, ja som urobil takú pyramidu. Oj. Počkaj, kde to je? Tak. Toto je tam, toto. To. Takže ja robím tieto kvetinky. No, strach. Tam sú tie kvetiny. Táto pasuje sem. Táto sem. Mne už dochádzajú kocky. A to nájdem rozhodne. Rozhodne dávajte odbery o 106. Irena, nemali sme vybrať nejaké jednoduchšie. No, mne sa teraz už nedarí. Haló? Áno. Ja tiež neviem nájsť. Ale aspoň túto som našiel. Aj ne. Fúha. Je to sú troška blbé, Renata. My sme asi tie pucle mali troška rozskladať. Pak je to máš... To sú tieto tam. Tak. Ale tu sú nejaké kocky. Ja som bol slepý celú dobu. Tak, tu mám nejaké kocky. Ježišmarja. A nič. Čo to bude pasovať, ale nepasuje nič. Čakaj. A neskúšali ho dodať sem. Išlo. No, ja som zablúdil troška. Som sa zasníval. A to bude tu. To pasuje, si myslíš? Ukáž. Čo? Asi aj ne. Tak toto vypadá. Moje sestry aj tu.
No a ja idem zatiaľ toto skladať. No, my sme už konečne troška sa vylepšili. No, ale ešte toho nás veľa čaká. Možno ešte nejakých 800 puclov nás čaká. Smola. Tak. No čo? Čo? Darí sa ti? Áno. Tak toto je moc veľká. Dám ti to sem. To na tých puzzliek. Smola. Toto bude v nejakom tomto okolí. No, my sa s vami lúčime a čaute. Čaute, čaute.